Maxinko, dokedy ťa to ešte bude baviť? Hrky, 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 tresky, tresky, plesky. No to dieťa už sedí, hádam, dobrých 5 minút. A trieska to tými reťazami. Dieťatko, ty si strašne zanepráznené. No ale my už musíme ísť. No, čo? No. No, láškaj si pekne, Maxi. No, láškaj si. Láškaj si, už dosť bolo sedenia. Chlapče. Maxi, láškaj si už. Ha? Sedo. Spadli reťaze? Áno. Loptu chceš? Čo chceš? Loptu? Ale škať nechceme. No dozadu. Poďme. Ale pozri, jak sa on zašprajcoval. On sa drží a nechce sedieť, ležať. No, poďme. Dozadu. Haló. No. Maxinko, láškaj si už. No, láškaj. Pusti sa ručkou. Pusti. Tak. Pusti. A. Tak, dozadu. Tak. No čo, budeme musieť...